Na schádzke analyzované porobené u ramíkoch pririštovania za otrimovanie Sviatočnej akadémii z nahody označovania preslavy 100-ročníci roboty družstva u Šidze. Teraz na lokálnym radiu po rusky emitovaní 3 polhodinovo emisii, kotri budú raz týždňovo každej stredy predĺžení. A za idúci týždeň zakázaná i nová schádzka tých, ktorí majú obdúmať programu za Sviatočnú akadémiu. Úpravný odbor priniesol i odlúku za kupovanie ohrivu za zohrívanie ruského domu z Nažimu i prinešení i 2 odlúky viazaní za sportský baviska Jaša Bakov. Do Žabiu 27. septembra na zmahanie lapania rybov na Cigoň, ktoré organizuje kultúrno-umetnické družstvo Taras Ševčenko zo Žďurďova, šiganie nehodný prísť a prijavená ekipa za turnír u šachu za 4. október u ruským Keresture.